Pán s vámi. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. Ježiš vošiel do ktorejsi dediny, kde ho prijala do domu istá žena menom Marta. Tá mala sestru menom Máriu, ktorá si sadla Pánovi k nohám a počúvala jeho slovo. Ale Marta mala plno práce s obsluhou. Tu zastala a povedala: Pane, nedbáš, že ma sestra nechá samú obsluhovať? Povedz jej, nech mi pomôže. Pán jej odpovedal: Marta, Marta, staráš sa a znepokojuješ pre mnohé veci a potrebné je len jedno. Mária si vybrala lepší podiel, ktorý sa jej neodníme. Počuli sme slovo Pánovo. Milý duchovný otec, milí chlapci a dievčatá, tak kratučké slovko k tomuto evanjeliovému úryvku. Môžeme ho vykladať aj alegoricky, teda duchovným spôsobom. Tie dve hlavné postavy, teda ak nerátame Pána Ježiša, Marta a Mária, môžeme chápať tiež ako naše dve zložky našej ľudskej prirodzenosti, a to aktívnu a pasívnu. Aktívnu predstavuje Marta a tú pasívnu Mária. Do tej aktívnej zložky by sme mohli zahrnúť všemožnú činnosť, prácu, štúdium, všetko, čo nejako ako si robíme, a do tej pasívnej zložky by sme mohli na prvom mieste možno i modlitbu zahrnúť, respektíve, ale modlitbu aj v takom možno širšom slova zmysle, keď ako si toho Boha chceme teda vnímať plným srdcom. Tá Marta, no, Pán Ježiš ju karha, ale karha to, že ona pracuje, že ho obsluhuje pečeným kuriatkom, alebo že mu kávu pripraví. To asi nie, však keď je človek po ceste, jak ja teraz som prišiel, dobre mi padlo, keď pán farár ma ponúkol vodou. No, chlieb som stihol zjesť v autobuse. Takže tá jej práca je dobrá. A väčšina z nás vlastne tú aktívnu zložku našej prirodzenosti ľudskej, áno, využívame, keď sme mladí, že? Ale potom možno ako nám slábnu síly, a to už zase ja začínam pociťovať, že tak tam možno, ako už mnohí tí starší ľudia, že často chodia už len do kostola, modlia sa, alebo sú niekde na posteli, sú možno už málo nejako činní, ako by sa v nich prebudzala už tá pasívna zložka, ako by tá modlitba a ten vzťah nejako k Bohu. No, Pán Ježiš tú Martu kritizuje, ale ako som povedal, nekritizuje tú jej prácu, tú jej činnosť, ale on jej povedal, že stará sa o mnohé veci a lepšie pochopíme to karhanie alebo to, že Pán Ježiš napomenul tú Martu a čo aj nám chce možno povedať. Keď tú Máriu dáva akosi za vzor a keď hovorí o nej, že ona si vybrala lepší podiel. Čo robila tá Mária? To, čo robíme teraz my. Sedela pri Pánových nohách a počúvala jeho slovo.
Totiž to, lebo ako to je v živote, už som to trošku aj naznačil. Ona si vybrala lepší podiel a ešte tam je dodatok, že ktorý sa jej čo? Neodníme. Tak zase sa môžeme spýtať, čo tebe môže byť odňaté? Tebe, mladému, životom, prekypujúcim, teda človeku, ktorý prekypuje životom, čo ti môže byť odňaté a čo nebude Márii odňaté nikdy? A to je ale veľmi dôležité. No môžu ti byť odňaté tie síly. Alebo na tvoju prácu bude každý zvysoka kašľať. Tvoju činnosť nikto neocení. A napríklad sa môže stať, zlomíš sa, zostaneš na vozíku. Nech sa to nikomu nestane, áno? Lenže život je plný takých odňatí, nie? Odnímu ti treba z priateľa. A ja neviem, čo ti odnímu, že? Môžu ti odňať nejakú vzácnu vec, na Ježišovom slova zmysle, vzácnu činnosť, vzácneho človeka. A keď ti toto zoberú, čo sa stáva? No veľký šok. Veľká tragédia. Ale keď si ty Máriou, keď ty sedíš tu pri Ježišových nohách a počúvaš jeho slovo, do teba, ak to nepúšťaš jedným uchom dnu a druhým von, do tvojho srdca sa dostáva nejaké poznanie. Počuli ste, čo bolo povedané o Božom slove? Že Božie slovo je aké? Živé a účinné. Kto má v sebe Božie slovo, keď príde na neho nejaká takáto strata, ako som tu naznačil, teda tá Marta utrpí nejakú stratu, keď je v tom človeku Mária, aj keď ho to zabolí, aj keď ho to možno na chvíľočku riadne pritlačí k zemi, vďaka tomu živému slovu, ktoré počúval pri nohách pána Ježiša, bude mať v sebe vnútornú silu ten človek a bude schopný odolať. Ježto, ak by si len robil a stále len činnosť vykonával, ak by tebe len tá Marta bola prítomná, keby ti niečo odňali a nemal by si v sebe toho, tú Máriu, bola by to hotová tragédia. A to vidíte niekedy okolo seba. Aký je rozdiel medzi človekom skutočne veriacím, ktorý skutočne počúva Božie slovo, a medzi človekom neveriacím, ktorý žije len akoby pre činnosť. Takže nad týmto sa skúsme zamyslieť dneska, lebo aj v tom alelujovom verši, áno, sme počuli, to akoby pred, akási overtúra do toho evanjelia. Blahoslavení sú tí, čo počúvajú Božie slovo a zachovávajú ho. Ale predpokladom aj konania je počúvať. Preto keď vám bude niekto hovoriť, a tým už zakončím, zas ideš tých farárov počúvať, zas ideš nechať mozog premývať, vy povedzte, vďaka Bohu, áno, idem. Amen.